Čauky, dnes sa vám hlásim priamo z Kopšivnice, kde som na návšteve u Desiderových rodičov. Dnes mi bude modelkou Desiderová mamka, ktorá je už po 60. Sme síce v bojových podmienkach, pretože sme v malej kúpeľke s priamým svetlom zo stropu, čo je v podstate to najhoršie svetlo na make-up. A ja len dúfam, že uvidíte ten make-up, ktorý idem na Kamči robiť dneska dobre, aj keď máme nie ideálne svetlo, aj keď máme tie podmienky troška bojové tu, dúfam, že to vyjde tak, ako chceme. Pretože potom, ako ju namalujem, ja ju vezmem vonku alebo ju vezmem pred okno, aby ste videli ten make-up potom aj v inom svetle. Takže buďte troška trpezliví dneska so mnou, lebo sa snažím. Mňa si moc nevšímajte, čo sa týka môjho výzoru, lebo ja žijem už mesiac doslova z kufra. A spím na gauči, takže ja som polámaná. A nemám čas sa poriadne dať dokopy, ale o mňa dneska nejde. Takže Kamča, povedz nám troška, ako sa o tú pleť staráš celý život a prečo si myslíš, čo je tým základom, že vyzeráš tak dobre, ako vyzeráš? Používam různé krémy, nemám nějakou značku, jakože bych používala stálou, tak to střídám, hodně Nivelu. No, ty používáš aj Rior, aj Marínu, že? Ano. Ty klasiky. A tak jako sport, že samozřejmě hodně pohyb a zeleniny, ovoce. A je to taky v genech, že? Tak to je jasné. Ano, Kamča hodně plave. Ona, kolko rokov už plaváš? Asi 20 let. A tím, že Kamča vlastně plave tolké dlhé roky, ona verí, lebo jsme se o tomto troška bavili předtím, že ta para, protože se tam naparuje, jej takisto zvlhčuje tu pleť celých těch 20 rokov, povedzme, čo prispieva k tomu, že ta pleť je prostě hydratovaná, že? A tie krémy, no, tie krémy, ja ju poznám už dlhé roky, ona vždycky používa tie klasiky, mení to a hlavně, čo vy nevidíte, Kamča si každý deň dá toľko toho krému na tvár, že ona je zakrytá v ňom ako keby skoro v maske, že? Ano. A prečo to robíš? A nevláč tam, není suchá ta pleť a se tak promastí. Vlastně, že to tak je dobré, no, lepší než suchá nějaká, že? Takže lepší viac tej hydratácii, než menej, v podstate, že? Ale ona to vždycky, keď som tu vidím, že toho krému je hodně. A ono sa to všetko vpije potom? Vpije, no. Hej, takže nemusíš nič odsávať, že? No. V podstatě se to vpije, no, všechno. Takže Kamča nemá žádný botox, zkoušela ho kedysi, ale to už bylo dávno. Nemá nič, takže tak to vyzerá, protože se stará o svoju pleť, tak jako se stará. A my se jdeme pustit do toho make-upu. Troška jsme Kamču oholili tunak, protože jako každá žena už potom v pokročilejšom veku máme tyto chlopky, takže to jsme troška oholili, nech se nám tam make-up nějak neprilepí. No a obočie Kamča si pekne udržuje, netreba ho vôbec nejak upravovať zbytočne, vyzerá pekne prirodzene. Jediné, čo idem použiť na Kamču, je tento, je táto, dá sa povedať, že báza, aj keď to není báza, a je to báza, píšu, že to je báza. Pre mňa je to viac menej taký vyplňovač tých jemných vrások a ja si ho dávam pod make-up, keď si chcem vyplniť troška nejaké tie vrásky. Hovorím, Kamča ich nejako nemá, ale dám to aj tak, nech ten make-up potom na tom sedí a hlavne nech zmatní tú pleť troška, pretože ona má dosť toho krému tam. Kamči sa takisto nerobia moc vrásky na čele, pretože ona má kratšie čelo. Väčšinou sa vrásky robia na ľuďoch alebo ženách, ktoré majú vyššie čelo. Kamča má dosť nízke, čo v tomto prípade je veľmi dobré, čo sa týka vrások, lebo tam nie je dosť tej kože, aby sa zharmonikovala, dá sa povedať. Takže to jej hodne pomáha v tej jej genetike. A teraz sa ideme pozrieť, aký máme make-up. Ja mám, ona ako vidíte je dosť svetlá, to je aj tým svetlom, lebo tu nám máme 4 žiarovky nad sebou. Možno ťa troška zneutralizujem najprv s týmto Hollywood Flawless Filter, čo je vlastne od Charlotte Tilbury. Len nechcem jej dať moc, aby ju to neopálilo, pretože ona je dosť svetlá. To by sme mali, sa tu budeme ale troška potiť, pretože
Je to dost na té malé kúpelke. Ideme použiť túto hubku, ja som si už navlhčila. A idem použiť make-up od Anastasia Beverly Hills, ktorý je taký svetlejší a troška omietkový, pretože v jej prípade na tom, že je masnejšia, a ten make-up je dobrý, ono bude na tom dobre sedieť. Takže pozrieme sa, vyskúšame. Ja som si nič nenacvičovala, ja som kamčín make-up už robila pred rokmi, vždycky keď sem prídem, tak jej urobím aspoň raz ten make-up, keď ideme do mesta. Takže tu nám mám od Anastasia Beverly Hills koukátka, to je 202 TV. Nedáme jej moc toho make-upu, nech to nemá moc, nech je skôr taká hydratovaná. Na miesto suchá, že? Kamča, aký ty make-up používaš, keď sa maluješ? Taky různé si kupuju, různé značky to měním. Mají od Dermaco, nebo od Vichy jsem měla taky. Myslíš si, že je důležité měnit ty krémy? No, nemusí se měnit jako nějak, ale já to ráda měním, zkouším jako tak. Že určitě to neublíží, že? Mám ráda změnu, jako, tak nemám ráda pořád stejné. To značku jednu. Ty brdě. No, to by jsme mali. Korektor pod oči. Kamča, povím pravdu, nemá čo opravovať. Já len rada dám tento od Tarte, protože potom je to také rovnomernější pod tými očami, ale ako rozjasniť, moc u kamči nepotrebujem, pretože tam není čo v prvom rade zakryť ani rozjasniť, tak som to myslela. Teraz použijem od Fenty Beauty, jak sa volá tento Amber Stick. A to je vlastne krémová kontúra. Keď troška takto nevidím. Nech je tie líčka troška zvýrazní. Čelo nepotrebujem kontúrovať, lebo tam nie je čo, keďže ho mám menšie. Skôr tu na boky, aby jej to opticky troška zložilo. Obrysujem jej troška čelusť. Jemne, stačí jemne. A troška zväčšíme pery, dáme pod spodok. Nožtek. Ten zvuk pořádně. No. Aspoň takto základně potom ještě pudrovým můžeme jít potom na vrch. Protože takto nech máme dáku takovou šablonu. Ukáž ještě takto správně, dobré. Teraz to všechno zapracujeme. Nemusí to byť nič moc perfektné, ale nech tam je nejaká základná kontúra. Vidíte, troška sme jej vytvorili líčka. A tu sme jej troška zvýraznili vlastne tú čelusť. Dobre? Teraz to všetko pekne zapodrujeme. Ja jej dám od Fenty Beauty tento butter puder, pretože
Bielý by zvýraznil tú rúžovú v nej, ale my ju chceme potlačiť, takže on má troška takej tej banánovej žltej v tom. Takže tým vlastne zafixujeme všetko. A v jej prípade, keďže má takú hodne nakremovanú tú pleť, takže pridám troška viac a čo bude prebytok, sa dá odstrániť. To by zhruba bolo. Učešeme obočie. Kamča má dosť dlhé tie vlásky, nebudem ich strihať, pretože nechcem nejak zmeniť teraz celkové ten vzhľad, keďže to je len na kameru, na naše video. Takže jej ho len pekne prečešem. Ale dva chlopky by som ti odstrihla. Mm-hmm. Môže? Mm-hmm. Mám tu také, viem, že sú také zatočené, že? No, a počkaj, na nožnice teraz. Dlouhé a mají... Máme tu nožnice. Okay. Tam boli len dva také, čo moc vyčnívali. No, se točili, že? Áno, a aby sme nezdržovali a hľadali malé nožnice, tak sme zobrali, čo tu bolo, lebo to tiež používal náš špagár, aby túto kameru mohol zavesiť. Dobre, vyplníme troška, pozrieme, ako tu máme farbu. Kamča má hodne teplej vo vlasoch, ale aj obočie má teple, takže nechceme ho zas až moc teple urobiť, takže mne nevadí, ak ho skombinujem troška s takou neutrálnou hnedou, čo môže byť aj táto, ale vyplním tam, kde treba, aby som jej dala troška taký, ako sa to povie, taký upravenejší tvar. Obočie by sme zhruba mali. Viete, že ja rada konturujem tú tvár, robím lícenku predtým, než robím oči. Takže idem jej dať nejakú peknú lícenku a kamči pristane taká meruňková, rúžovo-meruňková, ale rúžovú má dosť tvary, takže ostanem skôr okolo tej meruňkovej. Blushing in Bali BH stále je jedna z mojich najobľúbenejších a tu mám takú rúžovo-lososovú. Našpulú sa troška, tak. Táto farba vždycky omladzuje, takže ju odporúčam každej vekovej kategórii, sa dá povedať. Pretože to je moc pekná farba, ako vo všeobecnosti lososová, nie len táto. Tak, druhú, otoč sa troška ku mne. Keď máte masnejšiu pleť alebo viac krému, pozor, lebo potom sa vám môže urobiť, dať veľa tej farby na tú pleť, lebo tá pleť to tak saje hodne. Takže keď tak potom si to len zapracujete viac. No, myslím, že to by sme ako tak mali. Ideme troška viac na tú kontúru, čo sa týka nosa. Daj sa ku mne troška, aby som musela zakrývať kameru a takto. Jak asi to dlouho trval ten make-up, jak to dělal? No tak precízně hoďku. Mm-hmm. No tak to by to trval hoďku, že? Protože už si profík, no.
A vieš, keď si aj ty zvykneš raz, tak potom už ti to ide, vieš, možno nie zo začiatku, ale čím viac praktizuješ, tým to ide rýchlejšie, že? Mm-hmm. A každý deň sa nemusíme až toľko malovať. Mm-hmm. Tak. Urob takto? Jo. Mm-hmm. Tak. Tu by sme mali, tu do stredu dáme troška matného rozjasňovača. Dobre, zhruba to máme. Dobre, ideme na tie očka naše krásne. Takže pod oči si dám troška viac pudru, aby mi tie tieňe nepopadali na tú pleť. To sa potom dá pekne oprášiť. Radšej hovorím, v jej prípade dám viacej toho pudru, pretože ona má tú pleť stále masnú a ešte má aj masný typ pleti. Takže dám radšej troška takej ochrany a dám ten od Fenty Beauty, ten banánový krém. Pozri, pore, áno. Tak. A čo sa týka očí, mne sa páči kamča, keď má rozžiarené oči, keď je to viac v tej farbe, než o tom make-upe. Samozrejme, automaticky myslím na bronzové tiene, takisto jej pristanú slivkové, hnedé a proste tie otiene viac než určite nejaká rúžová trebárs. Aj keď rúžovú vidím tiež na tebe, ale myslím si, že v kamčinom prípade sú viac tie zemité otiene lepšie. A ako sme už koľko razy spomínali, keď máte vrásky na viečkách, nie je dobre použiť nič s trblietkami. Kamča ale tým, že má menší tento priestor medzi obočím a okom a má dosť veľké oči, ona nemá toľko tých vrások. A stále môžem použiť tie trblietky na ňu, pretože vyzerajú pekne. Takže vezmem si tu od Charlotte Tilbury The Dolce Vita, kde je pekná taká škoricová trblietava, ale má malé tie kúsky trblietok. Zavri. Pozri na mňa. Čo je dôležité, keď robíte s očami, ktoré sú už na zrelejšej žene, tak keď sa pozeráte do zrkadla, tak si skontrolujte potom tento ten ohyb, aby ste ho mali pekne zapracovaný. Škvrknám brúšku. Toto nechám troška tak, kým pridám ostatné farby a potom to budem doľaďovať ako treba. Na spodné viečka dáme viac taký bronzový studenší odtieň, čo je tiež od Charlotte Tilbury, ale z paletky The Golden Goddess. Teraz jej dáme pudrovú čiernu očnú linku. Oprášte si to, ak vám spadne troška tej tmavej, aby sa to tam nejak nevpilo. A pridajte si kľudne zasa troška toho
toho pudru. Tak. Vážme sa. Dobre, teraz pozri sa takto hore. Používam pudrové linky pre zrelejšie ženy, hlavne preto, lebo ten puder sa lepšie hýbe s tým okom a s tou pokožkou, než povedzme tá tekutá linka. Keby som jej dala tekutú linku, tak už to môže byť kostrbaté, už sa to môže pohybovať kostrba, to sa dá povedať. Takto, takto to bude proste hýbať sa s tým okom a bude to stále pekné a jemné, pretože puder je jemnejší než niečo tekuté a potom aj ten vzhľad bude taký jemnejší, tým pádom mladší. Aj sa s tým lepšie robí napríklad, už veľa žien má slabší zrak, že ako ja po 40-tke ma to nejako chytilo. A keď aj urobíte chybu, ten puder sa dá lepšie opraviť, pokiaľ v tom zrkadle sa až tak dobre nevidíte, lebo s okuliarmi sa malovať nedá. A ja to sama vidím na sebe, už tiež mám troška problém vidieť tie linie tak ostro, takže ten puder sa určite hodí viac. A môžete si treba aj ceruskou urobiť linku a potom si ju tak zatlačiť tým pudrom, aby ste nemali tie kostrbaté hrany trebárs. Jej mihalnice idú troška do spodu, bolo by ich dobre vytočiť klieštikami. Ona ich nepoužíva, ja ich nemám, takže urobíme tak, ako je. Tá špirála predsa len pomôže ich vytočiť dohora, ale pokiaľ máte mihalnice, čo vám idú dole, klipnite si ich na pár sekúnd, aby sa vám troška vytočili a potom si dajte tú podkladovú špirálu. Kým jej podkladová špirála schnie, ja tu troška dám takého krémového, sa dá povedať, matného tieňa, len aby jej to tu troška tak rozjasnilo. Nechceme dať moc biely, aby jej zasa nevytlačilo to vypuklé ešte viac dovonku. Takže len tak jemne a môžeme to dať aj po obočie.
máte troška vrásky okolo pier, tak môžete začať si ramovať tie pery s tým, že sa usmejete, tak ako si to trváš za ja robím, ale potom finálne si musíte tú linku dokončiť, keď máte pery uvoľnené. Pretože zasa môže to byť kostrbaté, ak natiahnete, urobíte čiaru a potom sa vám to všetko zasa zošuverí. No, anebo taky si môžem dať botox, že? Do tých prvních, no, prvního rtu. To je už áno niečo. A to sa hezky natáhne potom, že? No. Se to zamaskuje. Viem, že sa to dáva, mne to pripadá dosť neprirodzené vo väčšine prípadov. Videla som ženy, potom ako sa smejú, im to tak čudne ťahá, takže... Ak si dáte trošinka, si v pohode, každý sme iný. Viete, že ja nie som proti botoxu, akurát ja si ho nedávam. Tak, a teraz sa uvoľní z pravým. Dáme troška takéhoto korálového rúžu do stredu. Tak, rozmažeme ho pekne štetcom. Ideme dať mihalničky, ktoré iné ako catlash, že? Mám tu jedny jediné, ak ma sledujete na Instagrame, tak viete, že som zabudla svoje mihalnice, čo je prvýkrát, nikdy sa mi to nestalo, nejaké zbaliť do kufora, ale našťastie moja mamka mala pár, ktoré som si u nej nechala v šuflíku pred dvoma rokmi asi a uchovala som tieto jedny Majesty, lebo viete, že to sú moje najobľúbenejšie, tak sama nenosím mihalnice tu, aby som ich mohla dať na kamču. Preto. No, tak ty mi dobre vyváraš, vieš, ako zaslúžiš si. Pretože fakt, aj na ženu, chcem, aby ste videli, že aj na ženu po 60-ke takéto mihalnice idú, omladnú vás, vyzerajú skvele, na mladších ľudí to je vždycky jednoduché dať niečo také, že ale chcete vidieť, ako to vyzerá na niekom, kto je po 60-ke. Takže zmeriame, ukáž sa sem takto dole. Myslím si, že na tebe ich netreba strihať, áno. Na kamči ich netreba strihať, lebo má veľké to viečko. Dám lepidlo takto na ruku, mne to lepšie vyhovuje. Nemusíte, môžete to dať priamo na tú mihalnicu. Dám si to duo, pretože podľa mňa je stále najlepšie, ale niekto môže byť alergický na ten latex. Takže ak ste náhodou alergický na latex, alebo vám oči slzia z lepidla, tak možno je to preto, tak potom musíte použiť nelatexové. Tie sú mnoho tvrdšie, ja ich nemám rada, netržia tak. Tak ale keď nemôžete použiť, tak nemôžete, že? Počkám, kým to troška zaschne, dám si to zatiaľ na vatovú tyčinku, ten zbytok, aby som si to zase do vlasov, kde si nedala. Kamča, aký je tvoj pocit, keď máš mihalnice na sebe? Zvykla si ľahko? Ty mihalnice, ako ty, že asi se mi líbí, protože zase zakryju, když to víčka mám trošku spadlé. Tak jak tam jsou ty řasy, tak oni to tak zakryjou, to spadnutí. Takže jde vidět jenom ty řasy krásně, jo? Takže to oko je takové otevřené. Ano, no. A presně proto to omládne toho člověka, nebo zakryje tu pokožku, alebo vrázky, alebo čokoľvek máte na tých očiach, že? Počka, toto vyrovnáme trocha. Otoč sa ku mne troška, tak. Ale sa pozri dole, nezavri, tak. Kaš, pozri sa na mňa. Výborne. Ešte raz. Výborne. Necháme zaschnúť. No, tady už vidíte ten rozdíl, že? Kde je? No. Ty jsou ty řasy a kde nejsou. A tolko je prázdné. Dole? Otvor, ukáž. Tak, zatiaľ v pohode, nič sa neomína? Ne.
čím čakáme, tak troška dám tohto farebného gelu na obočí, aby sa ešte lepšie zacelilo. Dáme vodnú linku, pozri sa hore. Tak, odrýkni si na chvíľu, potom to ešte troška zapracujem. Vezmem malinko ešte takej matnej hnedej, aby som zapracovala vlastne ten priestor medzi čiernou ceruskou a tým očným tieňom, aby to nebol taký skok. A dám tesne okolo mihalníc spodných hnedu, takže to pôjde z čiernej cerusky cez hnedu do svetlejšej, potom tej bronzovej. Taký maličký rozdiel, ale urobí to rozdiel. V podstate, aby to bolo zapracované. No, ešte dole sa pozrie, ešte tu na tú čiernu dorovinu viacej. Dáme troška zasa matnej hnedej, len tu na do vonkajšieho Včka. Len nech sa tá čierna troška zapracuje a nech nám to dá ten taký 3D efekt. Takže tá istá hneda, čo sme dali dole, na spodné viečko, na dolné viečko, dolné viečko. No, preď ku vrchni. No. Vidíte, že som dlho nerobila make-up tutoriál, lebo mi slovíčka už zase zabudám tie slovenské. Kažeš mi? Kočka naša. Tak. Dobre, ideme oprášiť ten prebytočný púder na spodu. Jednu vec, čo som doma zabudla, je fixačný sprej. A ten by sa mi tu veľmi teraz hodil, pretože ako opráším všetek tento púder, tak úplne na konci by som zafixovala všetek ten make-up dobrým hydratačným fixačným sprejom a tým pádom ešte by sa to viac všetko vsalo do seba, všetky tie produkty, ten púder a bolo by to ešte lepšie. Tak, trocha lesku. Dám len fakt trošinku tohto Too Faced rozjasňovača, ktorý je veľmi jemnúky. Dám len troška sem. Jemnúčko. Thank you.
Ono sa to za pár minút všetko začne do seba vsiakať a aj keď to vyzerá teraz troška suché, o pol hodinu to nebude a preto to radšej urobím takto, pretože tie mastie začnú prichádzať na povrch. Takže je fakt lepšie dať viacej pudru, nech sa to potom prebíja, stále vyzerá dobre. Ono sa ten púder vôbec nebude kde si tam usadzovať v tých vrázkach alebo v niečom takom. Ale potrebujete, aby vám to zafixovalo a držalo všetky tie farby a ten make-up, čo je pod ním. Ináč vám to nebude iba. Keď máte masnú pleť, vám to sklzne, pokiaľ nemáte hodne toho púdru. A to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že ste sa niečo z tohto naučili. Dúfam, že sa vám make-up páči. Ako som povedala, o pol hodinu, o hodinu bude ešte viac ten make-up taký lesklejší, takže nebude vyzerať tak matne. A ak máte nejaké otázky, dajte ich pod video. No a ja sa na vás budem opäť tešiť v budúcom videu. Čaute!